Dobre, dajme im indiciu, netrápme ich. Kráľ s mechmi. Kráľ s mechmi. Kráľ s mechmi. To je, že odkiaľ mechma a on je odtiaľ, ten kráľ, alebo kráľ, ktorý má mechy. Kráľ s mechmi. Tak. Organistka, čau. A toto je to povolanie. Mm. Počkaj, kráľ. Buď orgán, organistka, alebo kováčka. Alebo kováčka, to by bola iná kováčka. Jo, no tak ideme na to, dobre, tak budeme skúšať, koho si vyberiete, Anetka. Čeky. Čeky, poď na to. Ja to hneď dám. Slovo orgán hrá podstatnú úlohu v tejto indícii? No hrá. Tak ste organistka. No a čo? Budeme si umyť ruky a nedotkneme sa, nebojte sa nič. A tešili sme sa, že po dvoch, čo sme neváli. Za Anetkou, keď sme sedeli, tak som hovoril, Anetka, táto indícia je naozaj tak ľahúčka pre nich, že vás 100% uhadnú. Ale zároveň som povedal, budeme mať veľa času na to, aby sme sa rozprávali, aby sme prezentovali tento krásny kráľovský nástroj, aby ste nám potom aj zahrali.